Dobrý deň, milí televízni diváci. Toto sú horoskopy na obdobie od 22. do 28. januára. Pochopiteľne nechýba kľúčová afirmácia, no a tentoraz znie takto. Tolerujem ľudí, ktorí sú akýmkoľvek spôsobom iní. No a pozrime sa, čo je pripravené pre jednotlivé znamenia zvieratníka. Začíname baranmi, láska a vzťahy. Nadchádzajúce dni prajú odpúšťaniu. Zbavte sa negatívnych emócií voči človeku, ktorý vám ublížil. Práca, kariéra, financie, striedajte vypätie s oddychom. Zdravotný stav, ak by ste presilovali svoje ja, naruší sa vám imunita. Bíci, láska a vzťahy. V ostatných dňoch vás čosi ranilo a vy sa v tom rýpete. Zabuchnite staré brány. Práca, kariéra, financie, nápady si prísne strážte, hrozí ich odsudzenie. Zdravotný stav, pod kontrolou majte lonovú oblasť. Blíženci, láska a vzťahy. Polovička alebo rodinnému príslušníkovi venujte viac pozornosti. Má pocit, že ju alebo jeho ignorujete. Práca, kariéra, financie. Ak niečo nevyjde na prvý krát, pokúšajte sa o to znova. Cibrite trpezlivého ducha. Zdravotný stav. Posilňujte obrany schopnosť organizmu, napríklad i saunovaním. Raci, láska a vzťahy. Z istého človeka chcete vykresať bytosť podľa vašich predstav a pravidiel. Uvedomte si, že to nejde. Práca, kariéra, financie. Usmieva sa na vás šťastená. Všehojnosť je na dosah. Zdravotný stav. Zaregistrovať môžete tráviace ťažkosti. Levi, láska a vzťahy. Vo vašej spálni stojí energia. Rozprúďte ju, a to napríklad aroma mystikov. Osožiť môže ružový olej alebo vanilka. Práca, kariéra, financie. K iným sa správajte úctivo a nekritizujte ich. Zdravotný stav, objaviť sa môžu kardio starosti. Panny, láska a vzťahy. Do vašich osobných zväzkov sa vracia stratená sila. S polovičkou si opäť rozumiete. Práca, kariéra, financie. Kočírujte nerozhodnosť. Ak sa pre niečo zanietite, buďte si vedomí alebo vedomá toho, že daný cieľ je splniteľný. Zdravotný stav, dbajte na rovnú chrbticu. Váhy, láska a vzťahy. Tak veľmi túžite po tom, aby vám iní dávali lásku. Príjmite však fakt, že jej chcete priveľa. Práca, kariéra, financie. Stojte si za tým, čo poviete. Vaše názory alebo uhly pohľadu sú správne. Zdravotný stav, pobolievať môžu dolné končatiny. Škorpióni, láska a vzťahy. Určitá záležitosť vám nedá spávať. Prehodnocujete ju, analyzujete, skúmate. Vedzte však, že teraz ju nevyriešite. Odovzdajte ju trebárs aj anjelom. Práca, kariéra, financie. Hviezdna klemba varuje pred nadmerným pracovaním. Zdravotný stav, vo vzduchu visí únava. Strelci, láska a vzťahy. V týchto dňoch buďte milým a dajným človekom. Humánne energie sa vám čoskoro vrátia späť. Práca, kariéra, financie. Pri lúskaní materiálnych dilem rešpektujte šepoty intuície. Zdravotný stav, neprejedajte sa. Kozorožci, láska a vzťahy. Všímajte si ľudí navôkol, sú pre vás zrkadlením. Ak vídate príjemných jedincov, vaša vibrácia je správna. Ak negativistických, treba sa zmeniť. Práca, kariéra, financie. Bdejú nad vami šťastné hviezdy. Plány sa vydaria. Zdravotný stav, kontrolujte si krvný tlak, prípadne aj cukor v krvi. Vodnári, láska a vzťahy. Ak sa nemáte s kým pozhovárať, pozvite do svojho života láskavých anjelov a zvestujte im, čo vás trápi. Práca, kariéra, financie. Stráňte sa aktivít, ktoré vo vás vytvárajú napätie. Zdravotný stav, zbavte sa stresov, sú zabijakom na telo energetické, fyzické aj duševné. No a napokon, ryby, láska a vzťahy. V nadchádzajúcich dňoch vás niekto poriadne nahnevá, a to svojim toxickým správaním. Kontakt s dotyčnou osobou minimalizujte. Práca, kariéra, financie. Nedovolte, aby na vás iní energeticky ryžovali. Zdravotný stav, starajte sa o vitálne trávenie. Prineste si kus prírody priamo do vášho príbytku. Táto ametistová drúza váš dom alebo byt nielen okrášli, ale zároveň dom nesie pozitívne energie. Hovorí sa, že magický fialový kameň, minerál bohadia, eliminuje vplyvy geopatogénnych zón a elektromagnetického smogu. Zároveň slúži ako vyháňač zlých síl. Ametist oplýva aj ochrannou funkciou. V neposlednom rade sa stará o to, aby boli domácnosti, v ktorých sa nachádza, ústavične naplňané nebeským pokojom a mierom.
ametyst utužuje vzťahy a rozpúšťa medziľudské nešváry. Na úrovni energovitality môže pozitívne vplývať na krčnú chrbticu, nervy, psychiku a zmyslové orgány. Ametystovú drúzu objednávajte ihneď na telefónnom čísle 02 49 403 033 pre Slovensku republiku a 255 711 855 pre Českú republiku.